Dokonalý štvorizbový byt jedine na Liptovskej. Veľký praktický a hlavne poctivý byt, ktorý v novostavbách neuvidíš. Tu tvoj chlap môže v kľude pozerať futbal, za kým ty si usmažíš rezne. Keďže je kuchyňa samostatná, nenapáchi ti z nej celý byt. Dve samostatné miestnosti, jedna vhodná ako šatník a tá druhá na prebytočný bordel na veci, však to sa zíde. A nezaberiete tento krásny priestor s prebytočnými skriňami. Veľkou výhodou bytu je, že ak tvoje ratolesti fungujú na 200 decibelov denne, mám pre teba dobré správy. Jedna izba je tu a druhá tam. V kričaní a počúvaní hlasitej hudby môžu pokračovať ďalej. Tebe to rozhodne nenaruší relax po práci. No a tá najviac dokonalá časť celého bytu je spálňa. Tá je totiž odrezaná od celej časti bytu a hlavne od vašich detí. Ak vieš, čo tým myslím. O okolí ani hovoriť nemusím, máš tu všetko. Juh je taký malý, trenčiansky New York. Ak máš alebo plánuješ veľkú rodinu a chceš si ponechať svoj milostný život, tak táto ponuka je rozhodne pre teba.